založili batérie a autička v dokovacej stanici sme nechali nabíjať. Toto autičko už bolo nabité skôr, takže na konci ideme ukázať základné kroky a inštruktáž. Máme tlačítka na ovládanie pohybu vpred, vzad, vpravo, vľavo a potom máme tlačítko na menu, kde po stlačení menu mám vyskočiť tento krátky text, krátke pokyny. Môžeme tam dať novú procedúru, môžeme starú procedúru editovať, môžeme vypnúť senzory. Máme tam senzory, čiže keď si prejdeš tú šípkou dole až na senzor a stlačíš ešte raz menu, tak až vtedy sa ti objaví tá podponuka. Môžeš mať senzor dotyku, zvuku a svetla. Môžeš ich vypnúť. On je zapnutý, off je vypnutý. To znamená, že keď tu si navolím, tak mi nebude potom ani ďalej fungovať celé toto autíčko so zvukom, ani s dotykom, nebude fungovať ani so svetlom. Čiže treba dávať pozor, že keď vám niektoré autíčko pôjde, že nefunguje, tak si pôjdete tu do tých senzorov a tam si dáte on, lebo keď bude off, ja som si tak vypla, bolo off a sami ako mi to nefungovalo. Hej? No, takže keď chcem naspäť, tak menu a ešte mám clear a clear, keď stlačím clear, Marika, vidíš? A potvrdím menu, vlastne toto ja som vám odfotila, tu, aby sme, a dostaneš túto ponuku, že vieš vymazať len hlavnú procedúru. Hlavná procedúra je toto, čo momentálne naprogramuješ, potom vymaže určitú procedúru, ktorú si predtým zvolila a vieš, ktorá to je, a clear all vymaže celý program. Čiže len tým posuniem, hej? Áno, len s tým a potvrdím menu, hej? Ak podržíš 3 sekundy clear, toto tlačítko clear, čiže tu som vám dala tak hrubým písmom clear, tlačítka, keď podržíš tlačítko, tak k tejto sa ponuke dostaneš, takže môžeme si vyskúšať. Čiže keď toto podržím 3 sekundy, tak on ti preskočí, tu nemusíš si to tu cez menu, čiže toto je skrátka, že ak si 3 sekundy podržíš clear, už si môžeš potom vyberať. No, Mine je hlavný program. Na vykonanie tohto programu musíš stlačiť tlačítko, každého programu stlačiť tlačítko Go. Hej? To znamená, že keď si tu dám, že dopredu, doprava, dozadu a doľava, a dáme 25 cm. Budeš ho chytať? Áno, tu sme. A Go. Tak, jeho... Poďme, dobre. Toto je označenie, že skončil. Tak, keď si zoberiete tu v tejto ponuke a dáš dopredu, tak máš tam skrátky anglické, to tam si vezmi. FD, no daj, FD, kolega. Forward. Back, back. Right, Doprava. left, Right, left. right, left. Áno, Čiže jasné. musíš mať základné vedomosti z anglického jazyka, lebo Polepším sa. štandardne máš nastavenú 25 a štandardne máš nastavených 90 stupňov. Čiže ja nechcem, že FD 25, lebo nie je ďaleko, tak sa vrátim o riadok vyššie a napíšem FD a napíšem 10. A keď chcem clear, tak dám clear, vymaže mi číslo a vymaže mi aj príkaz. Neviem, ktorý mi vymazalo, ten prvý asi. Hej, čiže dám 10 a už nepôjde štandardných 25, ale pôjde 10. Hej, čiže tam si vieš na tejto mape dirigovať vzdialenosť, koľko chceš ísť dole. Dá sa to nastaviť v nejakých jeho jednotkách, ale je to prednastavené v centimetroch. Hej, s tým, že keď to tie kolieska sa posunú, ostal na podlahe stáť, ako keby nešiel chvíľku, tak asi tá vzdialenosť možno bola kratšia. Keď chceš nastaviť left a right, takže štandardne je 90, ale keď si za tým klikneš 45, tak ho skočí 45. Dobre, no a teraz už mám main program, takže jednoducho bol.
išiel. Tak 10, ale... Nie šiel 90, šiel 40 a dozadu ide 25. Áno. Skončil. Hej, a tu sa otáčal 90. To znamená, že nič, len matika, plus fyzika, plus nejaké základné kroky programovania. Dobre? Nič, len do maj napíšeš toto. Dobre, a teraz... Nič, do maj. Áno. Do maj. Áno, a idem napísať Píšeš toto. toto Aha. a potom go. Aha. OK. Tak, 4. Ale počkaj, čo sa mi ukazuje už teraz? 4. Čo ti ukazuje? Vieš, No však zatvorka, Dobre, že dobre, hej? Zatvorku ti ukáže sám. Aha, dobre, no a teraz toto. To je To je čo? toto hore, nie? Tak. To bude, to si to. Aha. 15. A RT? To je tak. aj koniec Máš tam zatvorka, návod, nie? Marika. Že? Koniec zatvorky. Koniec zatvorky. A teraz? Marika, Go. tu som ti Nie? urobila Áno, toto. to už som podľa toho dobrá. Áno, a teraz akože mám dať, keby som dala Daj. go, musí stlačiť go. Dobre, a dám ho tu, nie na go. Iba desiatku si dala, 15. Tak. Dobre, výborne. Ale to také, že úplne to funguje. Teraz ťa poprosím, tvoj program Go. No a Môj keď, program Go, a keď hej? dá ten program, ktorý bol... Nie, ešte- len Go, on Len je go. zapamätaný. On Je zapamätaný. hej. Keď budem ho chce dať preč, musím dať clear. Áno, keď ho chceš dať preč, musíš ho, on si ho tam Áno. zapamätá na jeden krok. Áno. Takže ako Toto je. do zošita, zabudol som si. Toto je bonus pre žiakov, že ti toto dám clear Áno. Čiže a teraz... dám clear mine, lebo mine bol... Čo je mine? Mine je môj, ale či to dobre... M a in je napísané. M a in. Main. To je hlavný, hej. Áno, hlavne. Hlavný program, hlavný Ten menu. hlavný som vymazala a keď pôjdem na menu a teraz konečne pôjdem tu ku tým procedúram, pozri si, Počkaj, tu si už na druhej na strane. druhej strane procedúry 38, 39 a 40 sú predprogramované aj výrobcom a nedajú sa ani zmeniť. Čiže ani sa k ním nedostaneš, keď dáš edit. Ale ja keď urobím, že procedúra a dám mu číslo 38, Áno. A dám, dám už len A dáme go. dám go, No. tak by mal robiť predprogramovanú procedúru hexa. A za to, že nekreslí. Ba, kresli. Aha. Kresli, len... Len trošku toto, hej. Ale To bude taký mnohouholník. 6 uholník. Hej, len tam Hej. toto nedokreslil. Len nedokre... Do hlavného programu, do main, dať procedúru číslo 39. Ona je diamant, alebo nejaké neviem čo, v... Počkaj, to znamená, že teraz by som mala dať menu. Teraz Už nie, len chceš procedúru. procedúra pro. Čiže chcem. Lebo vieš, ako sa volá, vieš jej číslo, A teraz- 39. Dobre, a teraz len tu 39. 39, áno. A go. A go. Počkaj, Ale- pero ale zatlačím. Tak, aby toto bolo tak, čo skôr. Toto, čo na druhú stranu, alebo iný, alebo tak. Dobre, a teraz len zatlačiť A go. pero je a go. Treba kontrolovať, že či je. Takže to máš krásne teraz aj nastavené, Je to že taký sa rovnobežný. potočilo toto, hej. Áno, a nakreslilo nám čo? Rovnobežník. Áno. O 10, vľavo 45 a zase dopredu o 10. A teraz to ide, opakuje sa to. Poskladá to. Áno. Úžasne je to naprogramované, vieš, môžete potom skúšať, že ako ste to... Neviem, prečo tá fyzika Neviem. Že to je veľmi ten... Ajajajajajajajajaj. Píše nám tak. Že šiel dole, hej? Hej. Čiže už
ich akože vlastne zvedúžený preskôr. Kde ideš? Tu sa posunul, vieš, tu vyšiel a tu tým pádom už nie to chcel. Ešte raz. Áno, teraz má pred 10 akorát. Hej? Zaparkoval. Vyberieš si napríklad jednotku, vyberte si desiatku, bo ja na jednotke, dvojke, trojke, neviem. Čiže dám teraz procedúru, hej? Nie. Procedúru. Menu? Áno. Tak, ideš. Nová procedúra. Teraz ideme na novú procedúru. Áno. Teraz potvrdím to čím? Menu? Áno. Tak. A teraz vyber si Teraz. desiatku. Pekne kočičkami dole. 10. Menu. Zas menu. No. A toto Takže je vieme tvoja 10. procedúra a do nej napíšeš program pre obdĺžnik. Tak. Čiže idem teraz tu. Áno. Teraz dám tam čo? Dvojku. A teraz Fúha tam idem. dopredu. Počkaj, to, ktoré mám v Daj si kolečko. dopredu. Toto. To je Dopredu. dopredu 10. Áno. Teraz RT. Čiže vpravo, right. Dobre, teraz znovu. Čiže go, hej? No, jeden lupienok. A teraz sa vrátil naspäť a robí druhý. No, krásne lupienok. Urobí nám 6 lupienkov. Tam prešiel cez jeden. To je toto, že keď už sa sekne, vieš, musel sa tak kde zastaviť. Alebo máme chybu. No ale potom by bola chyba aj v ostatných lupienkov a tam nie je. Každý lupienok urobil, okrem toho tu jedného. Tam sa program nemenil v tom. A chyba je ešte vo vzdialenosti. Aha. Vieš, ide krížom, nevytvára krásne tú kvetinku. Ale to už je ešte ukorikoval môj ten. Dobre, takže náš prvý pokus, ktorý vyšiel s chybou, a musíme pohľadať, kde... Áno. Drž. Treba trošku ťažšie tam dať, hej, aby to tam... No. On tých 300 nachodí. Tak či tak. Hej. Čiže zastaví až po 300 cm. A mohli sme dať menej. Mohol by už, nie? Či to koľko?
No tak čo? Nie to skončil doma. Nefunguje, lebo je to veľa svetla. Hej. Nefunguje. Hej, mal ho otočiť. Bohužiaľ. Mne doma fungovalo, vieš ako. Že úplne bola tma? Nie bolo pri tme, ale mala som tam nejakých 350 luxov, alebo koľko je podľa tých papierov, hej. Čiže toto nemôžeme urobiť. Jasné. Hej, ale to tlesknutie, skúsme, bo neviem, či filmovala som tlesknutie? Nie. Určite nie. Nie. Dobre, dievčance, pochopili ste? Hej. Sme Hej, sedeli, že takže toto nie. s lampou, keď urobíte niečo tmavé, nejakú takže tmavú ideme. totu, tak to bude fungovať. Na toto tlesknutie ešte raz. Čo sme mali, toto a toto, pauzu. Musíte naprogramovať, čiže tu clear. No, čiže procedúra 3. Nie, Čo? bez procedúr. Nie, bez procedúr. Bez procedúr. Dobre, čiže dopredu 5. A pauza 5. A to je všetko. A to je všetko. A go. Dobre. Silnejšie. Dobre, hej, Perfect. poriadne.